Aby som ťa trošku odlákal od toho, čo ti teraz budú robiť, čo ťa opýtam, ty máš na sebe dres žltej farby, trnavské dresy sú červené, čierne alebo biele, prečo máš žltý dres? Tak brankári majú takéto vždy také kriklavé, farebné, také žlté, zelené, oranžové, takže... A tento nosil ktorý skúpal z toho brankáru? Z doboru sa. Máš podpísaných aj hráčov, to bolo ktorého roku podpísané? Vidím tam už 6 hviezdičiek. 4 roky dozadu asi. No a to koľkýkrát darujú v 8. živote krv? 41. A s fanúšikmi Spartaka máš zrátane koľkýkrát? 11. Dobre, tak všetko dobre do tucta. Andrej, ty už krvácaš dosť často. Povedz mi, že ja koľkokrát už v živote si? 47 krát. A so Spartakovcami? Asi 6 krát. A na futbale, kedy si to naposledy? Keď hrali doma so Slovami, finálu slovenského pohára. A na ktorej tribúne si bol? Na Severine. Kotli? Nie, vedľa Kotla. Vedľa Kotla. Koľkýkrát udaruješ krv? Dneska je 20. 20 v Spartakovskej a celkovo? Celkovo 20. Je 20? Áno. Kde ty všetky si dával? Je to predáč Spartak. Miro, koľko darovaní krvi už máš za sebou? Dnes bude 110. 110. So Spartakovskými fanúšikmi máš to zrátané, alebo zo 60 koľko si chýbal? No 50. 50 a viacej asi. No. Dúfam, že budem pokračovať. Miky, ja teba sa opýtam, ty si v živote už daroval niekedy krv? Pásate, som daroval krv. Tu som lebo. A už si potreboval niekedy transfúziu? Bolo nič také, pri operácii nejaké? Pri operácii, tam nebolo potrebované. Stanley, koľkýkrát dáš? 6? Už tak veľa? Tak ja už idem na zlaku. Už sa taký záväzol, že tu musím dať za každým.